Dobrý deň. Vítajte v projekte ICT Ways, ktorý by sme vám chceli týmto krátkym videom predstaviť. Projekt je zameraný na možnosti využitia ICT vo výučbe prírodovedných a technických predmetov a je financovaný z programu Comenius. Ten je súčasťou programu celoživotného vzdelávania Európskej únie. Naša spoločnosť Cordia je jednou z organizácií, ktoré sú do projektu priamo zapojené. Spolu s nami sa na projekte zúčastňuje ďalších 9 partnerov z Portugalska, Španielska, Litvy, Českej republiky, Talianska a Turecka. V posledných rokoch sa na európskej úrovni kladie čoraz väčší dôraz na zavádzanie informačných a komunikačných technológií do výučby a na ich aktívne využívanie. V súvislosti s týmto trendom je potrebné súčasnú situáciu analyzovať a vytvoriť súbor odporúčaní a ukazovateľov, ktoré budú zamerané na zlepšovanie techník výučby a učenia sa pomocou ICT. Predovšetkým je dôležité venovať pozornosť oblasti prírodovedných a technických odborov, kde môže využitie ICT čiastočne nahradiť nákladné laboratórne vybavenie. V rámci projektu budú vytvorené prehľady existujúcich ICT učebných pomôcok v základnom a strednom školstve v Európe. Zároveň sa zameriame na zmapovanie medzier a nedostatkov v softvérovom a hardvérovom vybavení, najmä v oblasti technických a prírodovedných vyučovacích predmetov. ICT Ways vykoná analýzu vzdelávacích možností pre učiteľov v oblasti používania ICT. Zároveň v projekte zhodnotíme motiváciu študentov a učiteľov pre užívanie ICT pomôcok v školách. Dôležitým projektovým výstupom bude rad odporúčaní, dobrých praxí a osvedčených postupov používania ICT v prírodovedných a technických predmetoch. Tieto odporúčania sa budú týkať aj využitia špecifických hardverov a softverov, ktoré sa pre tieto účely osvedčia ako obzvlášť vhodné. Vďaka tomu tiež vzniknú ICT výukové moduly pre učiteľov. Tí tak jednoduchým spôsobom získajú potrebné vedomosti a zručnosti. Na základe týchto výučbových modulov bude možné predložiť návrh na zavedenie postgraduálneho či podobného typu vysokoškolského štúdia, ktorého predmetom bude využívanie ICT vo výučbe. V rámci projektu organizujeme množstvo národných i medzinárodných podujatí, kde sa učitelia môžu zoznámiť s najnovšími ICT nástrojmi a trendmi v oblasti výučby prírodovedných a technických predmetov. A hlavne tu môžu zdieľať svoje osobné skúsenosti. V projekte vznikne komunita ICT Ways Network, vďaka ktorej dôjde k rozšíreniu spolupráce na národnej a európskej úrovni. Tiež bude založená Európska asociácia ICT Ways, ktorá bude pokračovať v projektových aktivitách aj po ukončení ich financovania z programu celoživotného vzdelávania. Ak vás náš projekt zaujal, veľmi radi vás privítame medzi členmi komunity ICT Ways. A samozrejme vás tiež srdečne pozývame na všetky akcie, ktoré budeme v rámci projektu organizovať. Ďalšie informácie o projekte a termínoch všetkých projektových akcií nájdete na webových stránkach projektu alebo na webových stránkach našej spoločnosti. Nezabudnite nás tiež sledovať na sociálnych sieťach. Tešíme sa na vás v komunite ICT Ways.